Aj tohtoročný program letnej turistickej sezóny v Holíči obohatí cyklus podujatí nazvaný Zámocké leto. Oddelenie kultúry a športu pripravilo počas niekoľkých víkendových podvečerov hudobno-zábavné i tanečné vystúpenia, určené pre všetky generácie. 30. jún patril nočnej párty, ktorá sa konala v areáli pri Zámockých valoch. Už od prvých chvíľ a potom až do polnoci hrali a spievali k dobrej nálade hudobné skupiny Vinohrad a Black Company. Lipká zelená, zabíli Janka, Janíčka, Janka, miesto jelenia. Zabíli Janka, Janíčka, Janka, miesto jelenia. Night Party ponúka možnosť prežiť letný večer pod holým nebom v prostredí Zámockého areálu. Tých najmenších prilákali najmä atrakcie pre deti so súťažami o vstupenky na kolotoč. Spolu s ich rodičmi či dospelými kamarátmi si mohli opiecť špekáčiky, zavítať na prehliadku bylinkovej záhrady plnej rozkvitnutých kvetov a bylín, alebo tiež využiť príležitosť k večernému či nočnému člnkovaniu v Zámockých vodných valoch. Chvíle po zotmení si viacerí vychutnali pri púšťaní vodných lampiónov šťastia. O najväčšiu atrakciu večera sa postaralo akrobaticko-tanečné zoskupenie Vertigo so svojou ohňovou show, umocnenou hudobným sprievodom. Zámocké leto 2017 má na programe ešte ďalšie 3 júlové podujatia. To najbližšie sa bude konať v sobotu 15. júla. Bastión pri Zámockej vinárni bude patriť večeru muzikálových hviezd. Na návštevníkov čaká záverečné vystúpenie detí z muzikálovej školy a hviezd českej muzikálovej scény v režii populárneho speváka a herca Braňa Poláka.